Vítajte v podcaste Inšpirujme Slovensko. Moje meno je Frank Petrov. Vybudoval som a úspešne vediem projekčnú kanceláriu statiky v Írsku. Spolu s ďalšími zahraničnými Slovákmi a Slovenkami sme založili túto iniciatívu a snažíme sa zdieľať naše skúsenosti zo zahraničia s vami na Slovensku, so všetkými, ktorí máte záujem sa aj niečo možno dozvedieť, ale hlavne prispieť k tomu, aby Slovensko ako krajina napredovala ďalej. Na úvod podcastu môžem povedať, že konkrétne návrhy a stratégie si povieme na záver tohto podcastu. A v dnešnom štúdiu som veľmi rád, že môžem privítať Michalu Brechnelovú. Vítaj, Miška. Ahojte všetci. Ako sa máš, Miška? Všetko OK? Mám sa výborne, práve som odovzdala diplomovú prácu pred týždňom, takže snáď o pár mesiacov budem už plný doktor. Super, tak to blahoželám, určite akože jeden stres menej, to sa stále počíta. A ja by som veľmi rád prezradil na Mišku, že Miška je astrofyzička, venuje sa, teraz počúvajte všetci veľmi dobre, vesmírnemu počasiu. Miška nám to vysvetlí, aké to je dôležité, hlavne v tomto svete modernom. Pôsobí na univerzite Leuven v Belgicku. Je to univerzita s 600-ročnou históriou, jedna z najznámejšia, najrenomovanejšia univerzita určite v Belgicku, ale patrí medzi najrenomovanejšie aj v celej Európe. Tak možno, keď sme sa ešte rozprávali pár týždňov dozadu, mali sme taký catch-up call, tak Miška spomínala, že akurát bola vtedy na ceste do San Francisca na konferenciu. Tak teraz skús nám možno povedať, ako to tam išlo v tom San Francisku. Áno, to bola úžasná konferencia, 20 000 ľudí, cez 20 000 ľudí. To bola konferencia tzv. Americkej geofyzikálnej únie, takže tam boli všetko od cez mineralógov, geológov, oceanológov, vulkanológov až cez atmosférické vedy a až po vesmírne vedy. Že toto je výborné, lebo človek tam naozaj vidí celú našu planétu a výskum ohľadom nej. A ja som tam konkrétne bola zo slnečnej fyziky. My sa snažíme ešte stále pochopiť nejaké základné procesy v atmosfére Slnka. A nevieme, ktoré procesy napríklad zohrievajú slnečnú atmosféru, čo je samozrejme veľmi dôležité, lebo potom nevieme predpovedať, ako sa Slnko bude ďalej správať a čo nám môže spraviť. Takže sme tam vlastne prezentovali nejaké nové teórie a nejaké naše simulácie. A možno, aby sme to trošku tak vysvetlili, tak možno úplne tak po lopate, že na čo je vlastne dôležité, ako vedieť tieto informácie o Slnku a takéto vesmírne počasie? Pre koho je to dobré? Je to dobré pre nás všetkých v skutočnosti, pretože hlavne teraz Slnko je na tzv. Maxime svojej aktivity, je veľmi aktívne. Aj sme videli pred pár týždňami a mesiacmi boli aj polárne žiare, dokonca aj na Slovensku. Slnko má tzv. 11-ročný cyklus, takže sa stále prehadzuje vlastne z nižšej do vyššej aktivity. A znamená to, že na Slnku, na povrchu Slnka dochádza k rôznym erupciám hmoty a žiarenia a vysokorýchlostným časticiam. A to všetko vyzerá strašne pekne na obrázkoch z ďalekohľadov, ale samozrejme sa môže stať, že nás to zasiahne taká erupcia víron koronálnej hmoty. To voláme. Koronál je vlastne aj ten vírus, ale je to pre nás aj atmosféra Slnka. No a samozrejme, keď vás takéto niečo zasiahne, tak vám to môže pokaziť satelity, čo sme už veľakrát aj videli. Môže vám to spôsobiť radiáciu pre astronautov a pre pilotov lietadiel a môže vám to vytvoriť aj elektrické prúdy na Zemi. Dokonca v roku 1989 v Quebecu v Kanade vypadol prúd na 9 hodín, pretože došlo k takémuto vytvoreniu elektrických prúdov na Zemi kvôli aktivite Slnka. Tiež to môže dokonca prerušiť radiokomunikáciu a rádiové signály. A v 60. rokoch si dokonca Američania mysleli a skoro vyleteli na Rusov, pretože si mysleli, že Rusi oslepujú ich protibalistické radary. V skutočnosti to bolo Slnko, tak to bola práve že silná erupcia, ale samozrejme v tom bode ešte naše vedy neboli také pokročilé, ako sú dnes. A Američania si mysleli, že to im Rusi sa snažia oslepiť systémy, aby na nich mohli zaútočiť. Takže je veľmi dôležité tieto veci sledovať a tiež chápať, do akej miery takéto veci môžu ovplyvniť naše technológie. Áno, tak to je všetko také veľmi zaujímavé a pre bežných ľudí možno si to ani neuvedomujú, aký to má dopad, ale
Myslím, že niekde na tvojom LinkedIne som tuším niekde videl, že má to treba aj na železnice, že tiež si musia počítať. Samozrejme, čokoľvek, čo je dlhý vodič, tak to sa vám môže elektricky nabiť, dokonca aj podmorské káble. A potom už len záleží, že v akom prostredí ten vodič presne je a k akému nabitiu dochádza. Hlavne pri tých, samozrejme pri tých obvodoch máte tiež transformátory, ktoré pre nich toto je vlastne priamy prúd, takže to nie je úplne ideálne. Čiže to už je potom pre ten špecifický systém, záleží ako nadizajnovaný, do akej miery je to už tomu odolný, ale samozrejme pre nás najdôležitejšie je pozorovať to slnko, potom väčšinou trvá 2-3 dní, kým to dojde z toho slnka, tá hmota, a potom vieme vlastne vydať istý typ varovaní, niečo ako pri normálnom počasí, že niečo teraz zo slnka k nám príde o 2 dní, je to veľmi silné, takže pokiaľ máte nejaký vysokovoltážový systém alebo takéto niečo, dávajte si pozor, monitorujte a možno znižte na chvíľku tú záťaž toho systému počas tej konkrétnej búrky, ktorá má prísť. Takže preto je veľmi, že počasie, alebo je to podobné, ako keď čakáme nejakú väčšiu búrku. Tiež nevieme na 100%, čo sa stane, pretože čokoľvek sa môže stať, ale zároveň nás to môže tiež veľmi ovplyvniť. Dobre, tak to sú všetko také zaujímavé informácie. Poďme teraz na tie také základné 3 okruhy otázok. If you are multitasking, please come back to us. Ty žiješ v Belgicku už dobrých pár rokov, tak skús nám prosím ťa popísať, čím ťa oslovili ľudia v Belgicku, aká je ich mentalita, správanie, spôsob myslenia. Čo ťa napadne? Mne sa na nich strašne páči to, že Belgicko ako samotná krajina je dosť rozplotená. Možno viete niečo o tej geopolitike Belgická. Máme tu Flámov, Valónov, nemeckú menšinu, Brusel je samostatná entita plus minus. Ale aj napriek tomu, že si veľakrát nerozumejú jazykovo, kultúrne, ekonomicky, tak stále pokiaľ chcú niečo dosiahnuť na takej tej ľudskej úrovni, tak sa to dokážu prekusnúť a spolupracovať. Vidím to veľakrát, keď pracujeme. Máme v izbe 4 ľudí, ktorí hovoria po holandsky. Dojde jeden z francúzskej časti Belgicka, ktorý ide po holandsky, a ľudia nemajú problém prepnúť do francúzštiny, aj napriek ich egu, alebo prípadne do angličtiny, pokiaľ s tou francúzštinou nie sú na 100% stotožnení. A ja som to videla, ja som pracovala pre Kráľovský vyšší inštitút obrany a pol roka v Bruseli, robili sme rôzne projekty. A veľakrát na nich bolo treba rozprávať sa reálne s ľuďmi z ministerstva obrany alebo dokonca aj s vojakmi. A ja by som povedala, že možno niekto to prichádza z východnej Európy, že by s tým mali do istej miery problém, ale oni sú tak zvyknutí na tú diverzitu, čo sa týka kultúry, jazyka a iných pozadí, že jednoducho hneď ako videli, že sa snažíme spolu niečo dosiahnuť, tak tieto veci hodili stranou a aj keď vedeli, že viem plus po holandsky, tak prepli do angličtiny, aby som to mala jednoduchšie, nerobili mi problémy, dať mi čokoľvek, čo som potrebovala, aj napriek tomu, že nie som kvázi ich. A toto mi strašne páči, že fakt vidím, že aj keď sú niekedy hašteria, tak do istej miery sa hašteria do takého levelu, kde to je relatívne zdravé, že to podporuje kreativitu, podporuje tú súťaživosť, ale keď už treba robiť spolu na nejakom projekte, tak sa cez to vie dostaviť cez to svoje ego a spolupracovať. A to si myslím, že to je niečo, čo som sa ja chcem si zobrať aj do svojho vlastného osobného života. A ako to vnímaš? Ako takto? To mňa je celkom dôležité, vieš, že keď čím viac vo svojom okolí, alebo možno v tej krajine, čím viac tí ľudia pôsobia ako takí prirodzení lídri, tak o to ľahšie sa potom dá dohodnúť a o to ľahšie treba, keď je nejaký ten projekt alebo keď je nejaká tá spoločná úloha, tak tí ľudia dokážu lepšie spolupracovať. Že myslím, že aj Belgičania sú takí prirodzení lídri, ako majú to nejako v sebe? Ja by som povedala, že áno, a preto si myslím, že možno je aj fajn, že veľa tých európskych inštitúcií je tu priamo v Bruseli, pretože vidím to na nich, že jednoducho, áno, zase majú nejaké to svoje ego do istej miery a majú nejaké tie svoje rozdiely, ale keď už príde na to, že niečo sa musí spraviť, majú nejakú zodpovednosť, tak nevadí im to zodpovednosť zobrať a jednoducho využiť tie prostriedky, ktoré majú v dispozícii. Aj napriek tomu, že možno tam miestam je to ego v tej ceste. A jednoducho sa v tomto prípade strašne jednoducho spolupracuje na projektoch. Netreba riešiť nejakú takú, všade je vždy politika, pochopiteľne, ale netreba riešiť nejaké takéto, povedala by som, povrchné problémy, ktoré som riešila kedysi a je to jednoducho veľmi priamočiare a je to o mnoho efektívnejšie samozrejme aj z toho hľadiska. Áno, to verím. Ja by som sa ešte na chvíľku vrátil k tomu, čo robíš, k tomu vesmírnemu počasiu. Je to aj taká tá druhá otázka. A
tam by som chcel ešte vedieť takú jednu vec, že neviem si celkom predstaviť, že keď to porovnám s takým tradičným počasím, vieš, to je taká jednoduchá informácia, to si pozrieš pár minút v telke a vieš asi, aké bude počasie pár dní. Ale čo sa týka toho vesmírneho počasia, v akom formáte, ako to vlastne prezentujete tým organizáciám, firmám a ja neviem, vládnym inštitúciám, pre ktorých je to dôležité, aby oni tú informáciu vedeli čo najskôr spracovať a hlavne pochopiť, aby vedeli, že čo vlastne treba robiť. Toto je jeden z momentálnych problémov, ktoré máme, pretože väčšinou sa tomu vesmírnemu počasiu venujú vedci, lebo je to veľmi vedecká téma, nie je to klasická meteorológia. Ale tí naši používatelia reálne sú v politike, sú v obrane a tak ďalej. Alebo sú to aerolinky. Takže my im dávame veľakrát príliš veľa informácií, ktorým oni nerozumejú, aj napriek tomu, že ich samozrejme pravidelne trénujeme. Pričom oni chcú semafor, zelená, oranžová, červená. Pre nich toto je dôležité, pričom pre nás samozrejme toto je príliš jednoduché a to sa nedá takto redukovať, takže je tam konverzácia, že im dávame príliš veľa, pretože vedci jednoducho príliš komplexne myslia, možno takéto aplikácie, čo oni jednoducho možno, oni chcú len vedieť, hlavne keď sa plánuje nejaká operácia, go, no go, tam to končí. Takže aj sa snažíme teraz viac komunikovať s tými vlastne stakeholdermi z toho našeho pola, aby sme my lepšie rozumeli tomu, čo oni robia a oni lepšie rozumeli tomu, čo im my vieme reálne dať a s akou neistotou a vytvoriť tam nejaké linky k tomu. Ale aj z toho dôvodu veľakrát oni majú potom ešte vlastných ľudí s tým vlastným pozadím a ktorí sa snažia rozprávať s nami, aby dokázali tie informácie z nich redukovať. Na konci dňa pre nich to je semafor a pre nás to je tóna dát, ktorú sa snažíme cez nejaký model presmerovať do toho nejakého semaforu. A potom, ako toto už konkrétne k tomu príde, tak záleží od toho špecifického systému, na ktorom oni pracujú, či už to je radar, či už je to lietadlo, či už sú to piloti. Dobre, ešte teraz tak ma napadlo, že možno to by bolo taká zaujímavá informácia a dobre vedieť, že keď si tak porovnáš, keď si na univerzite a keď si porovnáš, že koľko času ti asi zaberie, vieš, že keď chceš rozbehnúť nový projekt a zamýšľaš sa nad tým, a zišiel by som byť taký grant, že koľko času ti zaberie vlastne tá príprava na tú administratívu a to všetko v porovnaní s tým vlastne s tou reálnou prácou, ktorú už robíš. To je ako keby taká prvá časť otázky. A tá druhá, že či máte na tej univerzite treba nejaký tím ľudí, ktorí len oslovíš, áno, potrebujem asistenciu s týmto, alebo si s tým musíš nejako vedieť poradiť sama. Ako to je? Tak projekty sú samozrejme veľmi dôležité pre nás, pretože napríklad aj tie modely, čo my bežíme na predpovedí toho počasia, to sú neskutočne obrovské modely, ktoré musia bežať na superpočítačoch, takže my potrebujeme neustály zdroj výpočtového času a samozrejme potom ešte ľudí, ktorí nám s tým pomôžu. Ja som vďaka Bohu ešte dosť nízko na tom akademickom rebríku, takže ja sa ešte stále mám čas venovať tej vede, na rozdiel od mojich nadedených, ktorí naozaj väčšinu toho svojho času venujú tomu, že vypisujú granty a starajú sa o svojich doktorantov a tak ďalej. Takže pre mňa to je, povedala by som, 10% času, čo musíme vypisovať rôzne dokumenty. Pre môjho šéfa to je samozrejme viacej, ale mám veľké šťastie v tom, a to je druhá časť tej otázky, že napríklad u nás na univerzite oni si uvedomujú, že profesor je profesor z toho dôvodu, že je to veľmi dobrý vedec a mal by sa venovať aj tej vede a aj tomu učeniu a nielen sa venovať financiám. Takže my máme finančný úrad pri univerzite, ktorý nám vlastne neustále pomáha, keď si žiadame o nejaké granty, keď už nejaké dostaneme, pomáha nám tie granty písať a pomáha nám tie financie manažovať. Takže môj šéf nemusí byť účtovník, aj napriek tomu, že manažuje projekty za niekoľko miliónov eur. Jednoducho má tam asistenta kvázi v tom finančnom centre, ktorý toto rieši a on mu len potom posiela rôzne requesty, rôzne požiadavky na to, kam by chcel presmerovať tie financie a dá sa toto spraviť, nedá sa toto spraviť, pretože aj samozrejme tam je dosť veľa regulácií a človeku by z toho vybuchla hlava, keby že to má všetko pamätať. Takže ďakujem Bohu, v tomto máme dosť veľkú pomoc od univerzity a veľmi nám to potom umožňuje sa stále venovať tomu výskumu. Áno, tak dalo by sa potom povedať, že tá univerzita ako celok potom funguje o mnoho efektívnejšie, pretože práca tých ľudí je rozdelená na kvázi ich ako expertise, na tú profesiu, že ten profesor alebo tí doktoranti a študenti sa venujú vlastne primárne tomu, čomu by sa mali venovať. A na druhej strane je tam ten support, ktorý
predpokladám, že aj o mnoho lepšie a rýchlejšie dokáže vyhodnotiť tie financie, aj zmenu nejaké legislatívy a všetkých týchto vecí. A v konečnom dôsledku celá tá univerzita vlastne funguje ako taký dobrý namazaný stroj. Mám pravdu? Áno, a aj tým na konci dňa už tie peniaze, alebo jednoducho tí profesori a tie veľké platy sa môžu venovať tým veciam, ktoré majú a potom dokážu dať ešte k tomu aj prácu ďalším ľuďom, ktorí sa skôr vyžívajú v tých reguláciách a vo financiách. A zároveň potom, keď ešte už treba spraviť, lebo nám nejaké 2 projekty sa pretínajú a tak ďalej, tak títo ľudia presne vedia, ako to spraviť bez toho, aby sme tie peniaze stratili. Takže je to samozrejme investícia, ale je to veľmi dobrá investícia a preto to aj univerzita vlastne drží pri živote, lebo sa im to vo veľkom vracia. A hlavne, keď už je potom človek naozaj s tými veľkými projektami robiť, či už je to, máme projekty od EU, máme projekty od US Air Force, každý ten projekt má iné regulácie a v tomto bode už naozaj dopisný normálny profesor nedokázal manažovať veľkú rôznych zdrojov financií, kebyže nemá niekoho, kto sa v tom vyzná. Pretože profesori sú výborní v tom, čo robia, ale väčšinokrát to nie sú financie. Áno, čiže v konečnom dôsledku vlastne za ten istý čas sa dá urobiť viacej projektov a takisto aj viacej študentov sa dá tým pádom do toho zapojiť. A v konečnom dôsledku za ten istý čas tá univerzita vyprodukuje o mnoho viac hodnôt. Áno. A počas toho ešte k tomu dokáže aj dať zamestnanie ďalším ľuďom. Takže je to výborný systém. Áno, že celý ten systém je vlastne nastavený o mnoho efektívnejšie, tak je to aj tá úspora a všetky tieto veci. Dobre, tak poďme sa teraz pozrieť na tie stratégie, čo som spomínal na začiatku podcastu. If you're multitasking, please come back to us. V tomto podcaste a v tejto sérii podcastov, ktoré sa volá Ako sa máš Slovensko, tak sa zameriavame na také 3, by som povedal, také témy. A v každom podcaste si povieme pri každej tej téme zase niečo nové. Tá prvá téma je Rozprávajme sa. Pochvala aj za akúkoľvek maličkosť môže byť pre niekoho jedinou pochvalou za dlhú dobu. Tak skúsme nepremeškať každú jednu príležitosť, ktorú len máme, pretože pre toho daného človeka, ktorého možno už viac nikdy neuvidíme, to môže byť ozaj to svetelko na konci tunela, ktoré nie len, že mu možno vylepší ten daný deň, ale môže ho to posunúť niekde úplne niekde, kde by bez toho skrátka nebol. A je to veľmi dôležité, aby namiesto nejakého, by som povedal, možno nejakej irónie alebo výsmechu, sme sa zamerali skôr na tú pochvalu, že čo sa dá, pochválme, ako sa len dá. Že možno Miška, skús nám povedať, že ako to funguje u vás, vo vašom týme, že určite v tom projekte je veľmi veľa príležitostí, nejaké tie dielčie úspechy alebo dielčie kroky, že ako to funguje, dostáva sa ti dosť pochvály? Myslím si, že ja mám v tomto veľké šťastie. Môj nadriadený, môj supervisor, môj profesor má tú filozofiu, že o mnoho ľahšie sa dá, oni na to majú aj belgickú príhovorie, keď máš osla, tak sa o mnoho dá ľahšie privodiť za mrkvu, než do toho, aby do ňa museli zase dodrgať. Takže a on tým ide, ja si nepamätám, že by niekedy niekomu dal vyslovene zlý feedback. On skôr sa snaží oceniť to, čo vidí a v istom bode to vybuduje tak veľa loyalty medzi tými ľuďmi a medzi tým nadriadeným a dáva nám stále tú víziu toho týmu a dáva nám tie pochvaly, že potom ten sám človek chce, aby sa mu darilo, chce pomáhať tomu týmu a chce pracovať tak, aby to niekam viedlo. Takže tam potom to už nie je o tom, že urobím čo najmenej, aby som sa nemusel prepracovať a tak ďalej. Je to o tom, že ten človek nad tebou ťa neustále vedie, pomáha ti a aj ťa chváli, takže ti dáva nejaké pozitíva a za to sa ty snažíš tomu človeku odvďačiť tým, že pre neho pracuješ a že sa snažíš podporovať tú jeho víziu toho, kam tá vaša skupina bude smerovať. Takže ja som úplne za to a ja som tiež sama už mala veľakrát magisterských študentov, ktorých som viedla a viem, že jedna pochvala urobí o mnoho viac, než keby, že na nich mám 5-krát nakričať. Lebo jednoducho tí ľudia, podľa mňa človek sám od seba chce robiť dobré veci a treba ho za to skôr odmeňovať, než ho jednoducho kopať, keď mu náhodou niečo nevidie.
Áno, určite plne súhlasím. Tá druhá téma, máme taký názov, že dôverujme si navzájom. A pri tomto by som chcel povedať, že je dosť dôležité, že nesľubujme to, čo nemôžeme splniť. No je to možno také typické najmä pre politikov, že tí nasľubujú kadečo, najmä pred voľbami, ale tak v tom bežnom živote, že ono niekedy je to možno, že také náročné, najmä ak máte prácu, nejakú profesiu, ktorá sa viaže na nejaké tie termíny a možno na nejaké množstvo práce, ktoré má byť hotové vtedy a vtedy, tak ono je to možno, že niekedy náročné si stanoviť to, že stihnem urobiť ten projekt alebo tú prácu za tie 2 týždne, alebo potrebujem 3 týždne a tak ďalej, ale je to dobré mať nejaký ten odhad, že ozaj slúbiť to, čo je reálne, čo sa dá. Lebo na tej druhej strane ono to takto veľmi dobre funguje, že ak my slúbime niečo, čo je reálne a v tom danom termíne nebude sa nám podarí ešte viac, tak tá druhá strana je milo prekvapená. Oni to stihli a ešte stihli ešte ďalšie poschodie dokresliť. Výborne, hej, tak je to o mnoho lepšie, ako keď je to opačne, že nasľubujeme hory doly a potom príde termín odovzdania a začneme hľadať výhovorky, že viete, no tak namiesto 5 podlaží sme odovzdali iba 3, no tak to je presný opak. A tá posledná téma je, že buďme prirodzenými lídrami. Líder za maskou nie je taký by som povedal, naozajstný líder. Je to skôr možno nejaký taký manažer. Ono by to malo byť o tom, že aj ten líder je iba človek a má tiež svoje nedostatky, chyby. Častokrát sa stáva, a vtedy možno by som povedal, celý ten tím rastie, že ak tam je taká zdravá zvedavosť, možno najlepšie by sa to dalo popísať v tom školskom prostredí, či už na stredných školách a možno viacej na univerzitách, že ak tí študenti majú také zvedavé otázky, a veľmi často sa stáva, že ten študent sa spýta niečo, čo môže toho profesora prekvapiť. A vtedy nastáva ten taký dôležitý okamih, že ten profesor úplne prirodzene dá najavo to, že viete čo, toto je naozaj veľmi zaujímavá otázka a naozaj neviem, ako to je, ale pozriem sa na to, dám vám vedieť na budúce. Než sa bude hrať na niečo, že bude predstierať, že to vie, že to ovláda, len aby zakryl nejaký svoj nedostatok, lebo nikto nemôže vedieť všetko. A v tej chvíli sa ako keby ten taký vzťah medzi tým lídrom a tým tímom ako keby ešte znásobuje, posilňuje, pretože aj ten tím vidí, že čak ani ten líder nevie všetko, ale vie, kde to má nájsť. A potom sa o tom môžeme zase porozprávať. Tak možno skús nám zase povedať, Miška, že ako to funguje u vás na univerzite. Je to takto? Nie, samozrejme, každý človek je iný, ale toto som vedela aj na sebe. Keď samozrejme musím učiť, ako doktorant väčšinou učím bakalárskych študentov. A toto som sa strašne bála, že keď začnem učiť, čo ak sa ma spýtajú niečo, čo neviem. A samozrejme v nejakom bode sa niekto spýta niečo, čo nevieš, pretože jednoducho nevieš všetko. A ja som si hovorila, ako to budem riešiť, či si jednoducho niečo vymyslím, alebo čo budem robiť, ale nakoniec som sa rozhodla, viete čo, však dobre. Myslím si, že oni tiež chápu, že ja som doktorantský študent, že neviem všetko a uvidím, ako na to odpovedia. A ja som bola veľmi milá prekvapená, keď som povedala, pozri, neviem, ale skús na to pozrieť dneska po prednáške a potom napíš mi e-mail a na to pozrieme spolu a si to potom vysvetlíme. A super, dobrá otázka, ty si možno nedostala. A naozaj tie decká, jednak im to vôbec nevadilo, a do istej miery to aj očakávali, pretože vedia, že nikto nevie všetko. A do druhej miery potom naozaj jednak by si vytvorili vzťah, pretože mali pocit, že im na tom záleží, tým, že som sa k ním potom neskôr dostala, som to vysvetlila. A naposledy tiež aj potom mi naozaj verili, keď som niečo povedala, pretože videli na mne, že im priznám, ak niečo neviem, takže potom, keď som niečo povedala istotou, tak vedeli, že už sa nebudú na to ďalej pýtať a že to nemusí hľadať sami, pretože vedia, že keď neviem, tak im poviem, takže keď im potom poviem s ústitou, tak už to je niečo, čomu môžu veriť. A samozrejme, tiež im to ukázalo, že ja som tiež len človek,
čo ako presne si hovoril ty, tak to vytvorí bezprávny vzťah. A potom sa aj menej hnevajú, keď urobím niekde chybu alebo také niečo, pretože vedia, že sa nesnažím mať nejaký ten výzor toho Boha a sme na takej nejakej jednej rovine a sú ko mne úprimnejší a nakoniec mi ešte dokonca dali aj bombonierov, keď som doučila. Takže ja som určite za toto. Treba byť ľudský, treba sa snažiť, treba ukázať, že sa človek snaží, ale netreba to brať do takej nejakej vzdialenosti, kde už človek stráti tú úprimnosť. Áno, tam potom môžeme povedať, že vlastne tá dôvera v tom vzťahu sa vytvorí na takej, by som povedal, o mnoho vyššej úrovni, že tak ako si spomínala, že obe tie strany dokážu o mnoho ľahšie potom aj pochváliť a keď sa niečo nepodarí, tak o mnoho ľahšie to vezmu ako skúsenosť, že úplne sa minie ten bod, že niečo sa nepodarí a potom niekto má tendenciu niekoho iného obviniť a nebodaj vynadať a tak ďalej. Že toto je vlastne dôležité. Toto presne aj s tým plánovaním, čo som hovoril predtým, jednoducho treba byť k sebe úprimný, lebo potom je z toho iný vzťah. Ja som sa už naučila, ak mám magisterských študentov a oni povedia, môže to byť hotové o 3 týždne, poviem im, pozri, máš 6 týždňov, ale o 6 týždňov to chcem vidieť. A teraz na tých človekov vidíš, lebo si uvedomil, že o 3 týždne by možno ešte mohol mať výhovorky, že náhodou niečo nevyšlo tak ďalej. A keď mu dáš dvakrát toľko, tak jednoducho tam už neexistuje, aké by mohol mať ďalej výhovorky. A vidím, že ich to veľmi učí k tomu, uvedomiť si, koľko naozaj času na niečo treba, krát 2, pretože tak funguje jednoducho inžinierstvo a tak funguje aj veľa projektov. A uvedomiť si, že naozaj v nejakom bode musí byť nejaký ten deadline a treba byť transparentný a potom, keď aj vznikne problém, nesnaží sa to nejak zahodiť za koberec, ale jednoducho prísť s tým, pozri, toto mi nevychádza, ak to chceme do 4 týždňov hotové, musíme to teraz riešiť. Áno, úplne s tým súhlasím. Miška, ďakujem ti za pozvanie do nášho podcastu. Ako sa máš Slovensko? A ďakujem ti aj za tvoj prínos a prácu, ktorú robíš. Už len tým, že chodíš na takéto konferencie do zahraničia, tak veľmi dobre reprezentuješ Slovensko. A ďakujem. Ťa ešte poprosím o taký odkaz našim divákom, čo by si chcela, nejaké posolstvo alebo nejakú takú záverečnú vetu, čo by si chcela povedať. Možno, ak sme sa povedali o tej mentalite tých Belgičanov, mi to teda je strašne sympatické. Ja by som povedala, že haštierenie je super, lebo to vzbudzuje kreativitu a takúto prirodzenú súťaživosť, ale len do bodu, keď to neohrozuje nejaké vaše vyššie ciele. A tam to treba nechať jednoducho do istej miery, treba súťažiť, tak jednoducho vznikajú super veci, ale treba si tiež uvedomiť, kedy takto ego stranou, keď treba niečo väčšie vytvoriť a kedy naozaj vám to súťaživosť možno nebude úplne prospešná. A vedieť niekto svoje ego takým spôsobom dobre naladiť, že vedieť ho aj počúvať, ale zároveň niekedy aj tak z cesty. A tak podľa mňa vzniknú najlepšie projekty, keď sa ľudia, ktorí sú normálne haštrie, dajú dokopy a niečo spravia spolu. Ďakujem, Miška. Ak sa vám náš podcast páčil, pomôžte našej iniciatíve rásť, zdieľajte, lajkujte. Budeme veľmi radi, ak máte nejaké podnety, otázky, tak neváhajte nám napísať na náš e-mail studio@inspirujme.sk. Tešíme sa do počutia pri najbližšom podcaste. Ďakujem. Do počutia.